Dobrý deň, takže tu je opäť Peťo a teraz ako tu vidíme hru, to je vlastne o mašinách a strojoch, ja som to ešte nehral, teraz sa zmizlo. No tak toto je angličtina, tu je nejaký asi helikoptéra, neviem, a toto aj on uletel všetci. Takže ideme skúsiť toto po anglicky. No takže, čo toto je? A začalo sa niečo hýbať. Pozorujte. No, všetko pozorujte. Lebo tu môže byť niečo dôležité. Tu vidíme, že sme vlastne na skladišti nebezpečného odpadu, asi kov a šrot. Tu už sa mi začína rodiť v hlave plán nejaký. Aha, toto je asi potkan železný. No, takže toto je hra zrejme asi o klikaní. Musíme zistiť, že toto niečo robí, vidíte? A my sme ho spravili. Môžeme robiť veci s týmto pánom. Aha, tu máme aj meno. No toto. Tak skúsime spraviť, že toto nejde. A tu máme ešte but. No. Tak čo napríklad môžeme spraviť s týmto? Môžeme dať tomuto kámovi, tomuto podkánovi a dáme mu túto hračičku. On ju asi chce, podľa mňa. Áno, chcel ju. Takže, teraz je to dobrý kamoš, asi, a môžeme sa už hýbať ako. Bereme magnet. A my sme si ho vlastne ako prilepili. No. Zase máme túto naťahovačku. Môže byť úplne maličký alebo aj veľký. Všetko. A zobrali sme šnúrku. To bude asi nejaké lano alebo provaz. S tým môžeme niečo priviazať. A rôzne veci ako. Chcel by som ísť. Aha, mohli sme toto spraviť ako vec na zahaknutie sa. Dáme, no neviem čo s tým teraz ako urobíme. Skúsime spraviť takto naháknutie. Videli ste? Hýbe sa to. No, tak pokračujeme ďalej. Ja som mimochodom ako doma. A teraz... A pozrite, aký je pomalý teraz, keď je takýto veľký. Radšej mu nebudeme robiť takúto záťaž. Aj teraz je pomalý. Dáme ho normálnej výšky. Taký bude rýchly podľa mňa. Áno, vidíte, aký je rýchly? To sme prišli na ďalší ako aspekt tejto hry. No, a tu sme už na to prišli. Dáme tu takto lánko. Vidíte, hovoril som, že to je povraz. A teraz pôjdeme ako, sa zhupneme ako Tarzan, alebo ako Mowgli. No a teraz. Aha, ulovili sme takúto vec. Aha, to je ruka. Už chápem.
Pozrite teraz, ako rýchlo ide, lebo sme mu dali už normálne nohy. Normálne šprintuje. To my sme tiež v škole šprintovali. A tu ho niekto prenasleduje. To bude zloduch, podľa mňa. Na to sa musíme pozrieť bližšie. Aha, vidíte? Je to asi generál vojak. Tu má odznak, tak to bude to tak. A oni majú nejakú kód. Aha. To je páka. Jasná páka, ako sa hovorí. Tomu povedal tento podľa mňa. Ale v ich kódovom jazyku. No a ja chcem, aby on išiel za ním, ako... Aby sa tu neloudal. Neflákal. No, ale on to nestihol. No, tak pozrieme sa, čo môžeme robiť. Toto máme... To sú asi rôzne veci. Tam radšej nejdeme. Pozrieme sa, či tu nemôžeme niečo vyhútať. Niečo s touto lampou by som spravil asi. Áno, dá sa to. Ale už viacej nie. A vieme ako. Vieme sa vyššie dostať teraz. A zase vyberieme. To sme mali raz v škôlke karneval a tam sme museli robiť toto. A to vlastne tiež robíme. A takže vidíte, že sa oplatí ako rozmýšľať a veci robiť. No, a čo teraz? A on má naťahovacie ruky. A padol, chudák. No a teraz dáme tú žiarovčičku. Alebo to bude... možno je to nejaký chrobák. Skúsme ho dať tu. Tu. Aha, tieto vtáky, tak oni odleteli, keď som na ne ukázal prstom. No, tak dám to tu. Zase sa natiahneme. A skúsime potiahnuť. No nejde to bohužiaľ. Táto hra je zložitá v tom, že musíme ako klikať a aj rozmýšľať asi. Dáme mu áno. Už som na to prišiel. My mu zaplatíme touto. A teraz si to dáme na hlavu. Že... Lebo on si myslí, že my nie sme ako títo. A že... Aha, už hovorí. Teraz mu zase povieme to isté, on ako keby zabudol. To sú asi... Teraz nás pustí, podľa mňa. No nie, ešte nás nepustil. Čo by sa ešte dalo? Poradte mi, diváci. Čo mi chýba? Chýba mi hviezda. To je asi odznak. A odznaky to má rôzne ľudia. To asi nebude to. Ale vedia, som dobrý. No tak, táto hra asi, to je pokazané. To je asi bug, alebo tiež
hmyzák po anglicky, tak ja neviem, ono tu už nič nejde robiť. Tak diváci, lúčim sa s vami. Toto bol prednášok taký ako krátky, ale na budúce možno bude aj dlhší. Teraz sú vlastne stále prázdniny a ja môžem robiť ako veľa vecí. No tak ešte raz sme to vyskúšali, že či sa náhodou niečo nezmenilo. Ale to nie, to by aj asi niečo sa nám ukázalo. No tak, dovidenia diváci. Takže vypnúť video, ako sa to vypína.